Študentská televízia ITčko funguje na internátoch Veľkého diela takmer 2 roky. Táto organizácia prešla počas tohto obdobia viacerými zmenami. Okrem modernizácie štúdia a tvorby nových relácií nastali zmeny aj vo vedení ITčka. Na riaditeľskú stoličku študentskej televízie sa nedávno posadil v poradí už tretí človek. Moje meno je Richard Salaj a vo funkcii riaditeľa ITčka pôsobím už od 1. apríla. Funkcia riaditeľa so sebou prináša veľa povinností. Od vedenia členov cez riešenie problémov týkajúcich sa rozpočtu až po reprezentovanie celej televízie na rôznych zasadnutiach. Zaujímalo nás, aká bola prvá úloha nového riaditeľa. Jedna z mojich prvých aktivít v rámci vedenia ITčka bolo aj vybavenie a vytlačenie preukazov pre členov. Ďalej to bolo aj zmena štatútu, ktorý následne teda sa prerokováva na schôdzach a za chvíľu pôjdem za právničkou. Nového zástupcu ITčka si zvolili jeho členovia 2/3 väčšinou na svojom zasadnutí. Vložili mu tak do rúk svoju dôveru. Ako každý nový riaditeľ, aj Richard Salaj má svoje plány ohľadom televízie. Čo sa týka takých dlhodobejších plánov s ITčkom, tak by som chcel hlavne zvýšiť sledovanosť a kvalitu našej produkcie. Stále máme čo zlepšovať a krátkodobé plány momentálne plánujeme predstavu štúdia. Nový riaditeľ vie, aká obťažná práca ho čaká. Preto si váži aj ľudí, ktorí túto funkciu zastávali pred ním. Čo sa týka ďalšieho pôsobenia ITčka, rád by som pokračoval v šlapajách Marekových aj Tonyho, čo vlastne zakladajúci člen ITčka, ktorý nastavil veľmi dobrú cestu a dúfam, že sa mi podarí v nej pokračovať. V to pevne veríme aj my. Pre ITčko Erika Dercová, Lucia Pekárová a Martin Valkovič.